Milí žiaci prvého ročníka, ďalšou kapitolou v rámci predmetu geografia sú sídla Slovenska. Z hľadiska počtu obyvateľov rozlišujeme mestá na veľkomestá, veľké mestá a stredne veľké mestá. Posledná skupina sú malé mestá, ktorých počet obyvateľov je do 20 tisíc. Veľkomestá na Slovensku máme dve, a to hlavné mesto Bratislava a metropolu východného Slovenska Košice. V týchto veľkomestách žije viac než 100 tisíc obyvateľov. Ďalšie veľké mestá zahŕňajú krajské mestá na Slovensku. Či už je to Prešov, Nitra, Žilina, Banská Bystrica, Trnava alebo Trenčín, veľké mestá dotvára i mesto Martin, Poprad alebo Prievidza. Stredne veľké mestá majú počet obyvateľov od 20 do 50 tisíc. Môžeme tu zahrnúť Rimavskú Sobotu alebo Senicu. Z hľadiska funkcie rozdeľujeme mestá na Slovensku na monofunkčné a polyfunkčné. Monofunkčné mestá sú tie, kde prevažuje najmä jedna hospodárska funkcia. Napríklad významné železničné prekladisko na východe Slovenska, známe ako Čierna nad Tisou, je obec, ktorá je výrazne monofunkčná, pretože tu prevažuje dopravná funkcia. Ďalším príkladom monofunkčného mesta môže byť kúpeľné mesto Trenčianske Teplice s prevládajúcou kúpeľnou funkciou. Polyfunkčné mestá na druhej strane zahŕňajú všetky ostatné, v ktorých máme nielen jednu prevládajúcu funkciu, ale viaceré, ktoré mesto plní pre svojich občanov. To znamená poskytovanie úradníckych služieb, dopravy, školstva, záchranných zložiek, taktiež možnosť nákupov. To všetko sú viaceré funkcie, ktorým je typické každé väčšie mesto na Slovensku. To znamená obchod, školstvo alebo ďalšie služby. Takisto to zahŕňa i továrne, výrobu a množstvo pracovných miest. To sú polyfunkčné mestá na Slovensku. A to najvýraznejšie je hlavné mesto Bratislava, ktoré je najbohatším regiónom na Slovensku. A takisto sa nachádza na brehu Dunaja, čo je významná dopravná tepna. Na tomto obrázku vidíme centrum mesta Prešov. Pôdorys jeho centrálneho námestia má tvar vretena. Preto hovoríme o vretenovitom pôdoryse námestia. Za zmienku stojí Mestská pamiatková rezervácia, zároveň UNESCO dedičstvo v Banskej Štiavnici. Bardejové takisto musíme spomenúť Bratislavu so starým mestom, Kežmarok, Prešov a diecezne sídla biskupov ako Trnava, Žilina alebo Nitra. Vidiecké sídla sú všetky dedinky, ktoré sa nachádzajú na vidieku. Ich počet obyvateľov je spravidla do 2-3 tisíc. Výnimočné vidiecké sídla zahŕňajú roztratené sídla, ako táto fotografia zobrazuje, hlazy, ktoré sa nachádzajú pod Poľanou. Roztratené sídla vznikli u nás v dôsledku valašskej kolonizácie, kedy došlo k rozsiahlemu odlesňovaniu horských lesov za účelom rozširovania pasienkov pre dobytok a ovce. Salašníctvo výrazne prispelo ku rozvoju roztratených sídel. Vidiecké sídla majú výraznú poľnohospodársku funkciu, nakoľko väčšina z nich sa nachádza v pomerne úrodných nížinách, kotlinách a dolinách. V minulosti, okrem poľnohospodárskej funkcie, to bola i funkcia banícka alebo lesnícka. Prosím, pozrieť si nakoniec tri otázky, ktoré súvisia so sídlami. To znamená vedieť charakterizovať funkcie miest a vidieckých sídel, určiť základné rozdiely a charakterizovať vznik roztrateného osídlenia na Slovensku. Ide o stranu 41. V minulosti boli mestá zakladané na významných sútokoch dvoch riek, na mieste stretu obchodných ciest, na križovatkách obchodných ciest a môžeme rozlíšiť moderné mestá, historické mestá, mestá s výraznou turistickou funkciou alebo naopak významné priemyselné lokality. V minulosti išlo najmä o prírodné podmienky, ktoré určovali vznik miest. Medzi najstaršie mestá patrí Trnava alebo Žilina. V minulosti v dôsledku vonkajšej kolonizácie dochádzalo k rozvoju baníctva, a to najmä v oblasti Kremnice alebo Banskej Štiavnice. V minulosti bolo množstvo miest opevnených, čo dokladujú opevnenia a hradby v rôznych mestách na Slovensku, či už Bardejov, Rupina alebo Trnava. V minulosti takéto opevnenia slúžili na obranu voči Tatárom alebo Turkom. Mali by sme vedieť charakterizovať rozdiely medzi mestom a vidieckou obcou. Výrazný rozdiel počíva v zástavbe, kdežto na vidieku prevažujú nízke domky, v meste sú to vysoké budovy. Na vidieku väčšinou obyvateľstvo trávi svoj voľný čas, ale v meste ľudia pracujú a nakupujú.
Mestečko Modrý Kameň je najmenšie mesto na Slovensku, čo sa týka počtu obyvateľov. Medzi ďalšie mikromestá na Slovensku patrí napríklad mesto Rajecké Teplice v Žilinskom okrese. Na druhej strane najväčšie dediny majú častokrát viac obyvateľov než najmenšie mestá. Napríklad obec Smižany je najväčšia vidiecka obec na Slovensku s viac než 8000 obyvateľmi. Najdlhšou dedinou na Slovensku je obec Oščadnica, ktorej dĺžka meria viac než 9 kilometrov. Niektoré obce majú naozaj zvláštne názvy. A tak na Slovensku možno nájsť Prahu alebo Havaj. Slopná má pravdepodobne veselú históriu. Mestá sú známe svojimi významnými funkciami. Či už je to priemyselná výroba a poskytovanie služieb, zdravotníctvo, školstvo alebo kultúrne zariadenia, zahŕňa to takisto aj hotely alebo výraznú dopravnú funkciu. Naše mestá sú charakteristické panelákovou výstavbou, čo je dedičstvo socializmu. Pôdorys odráža historický vývoj mestskej časti a preto rozlišujeme štvorcové, obdĺžnikové, bretenovité, nepravidelné alebo trojuholníkové námestia. Vidiecke osídlenie je známe chatárstvom, chalupárstvom, vzhľadom na veľký odsun obyvateľstva z vidieka do miest. Urbanizácia má za následok, že množstvo trvale obývaných domov sa zmenilo na víkendové chalupy a chaty pre obyvateľstvo z mesta.